Čaute, moje jméno je Mandragora Ušata, já vás vítám při dalším gameplay na hru Black Mesa. No, naposledy jsme skončili, jsme zničili dva velké tanky. Byly strašné, hlavně ten prvý. A momentálně vstupujem. Momentálně se nacházím v tomto minovom poli. Nemám dostatok. Právě nemám dostatok životu. Že to bude vybuchovat, nebude. Za to nebezpečně. A je tak bez toho. Hledáme míny. Kde máme míny? Hledáme míny. Čím tě odpálím týmto? No vidíš. Hajzel. Na kur ťa vyriešime? Na granátom. Ešte chvíľočku, teraz. Dobre, myslím, že už dáš pokoj. No, no, dáš pokoj. O, tu je tma, ale toľko vecí je tu! Ramblers. To zní jako nějaká limonáda, cukríky, pepec. Nějaká škardá kola. Já chcem svoju Linux kolu. Kde má moju Linux kolu? Já chcem svoju Linux kolu. Kde má svoju Linux kolu? Tak, bude lepší. Já chcem svoju Linux kolu. Ježiši Kriste pane, Kriste pane na nebesi. To vyzerá velmi eroticky, Same míny, pojď, neboj sa, pojď. Ježiši Kriste pane. Rovno, dobré. To nás pustí. Aha, ďalšie vecičky. No paráda. Čo je to? Je to? Že má... Nie. Hajzel. Na. Kurník. Piči. Ja. Nie. Netrafil som ho. Kurva koťa. Už viem čím. No. Problém? A tak tam nič nebolo. Škoda rakety. Ale aspoň... Aspoň ma ten hajzel už nebude otravovať. Ježiši. Tu sú míny. Elektrický oplotok. Stračej. Uložím, lebo človek nikdy nevie pri tejto hre. Vysok... Hide voltage. Pozor. Za to predtým sa to malo niečo... Niečo zneškodniť, ha? Už mi stojí vlasy dubkom od toľkej elektriky. Potem, poď, už tam tu pri tebe. No vidíš, hneď je lepšie, hneď je svet krajší. A ja si môžem po tomto krásnom stožiari, na ktorom sú krásne satelity alebo antény na Wi-Fi, alebo kýho Krista to je. Satelity. Kamera. Poď sem. Natáčaj ma, UFO porno. Ju. Tam ma nepustí, takže tam je nejaká textura, ktorá robí galibádu so mňou. Sa dostávam donútra. Ahoj. You're heading for the Lambda Complex, aren't you? I was heading there myself until I wound up here and, well, I simply lost my nerve. Takže raj, že to tu je na piču. Through that door and we'll see what I mean. Je, I'm going to wait out the catastrophe in here.
Takže ak si dobre pamätám, v jednotke, táto miestnosť, všetko to, čo to tu je. Je to tu nastražené. Ježiš, ja som ťa počul. Kde si? Á, tam máš. Takže ak si dobre pamätám, takže by to malo byť nejaká velikánska jadrová bomba. A tým, že ja napríklad poškodím, viem, keď len takýto jeden prístroj, alebo tieto bedne, tak všetko to exploduje a tým pádom vybuchne celá budova a ja aj s ňou. Dobre. Presne takto, ako ste názor na ukážka, čo nás čaká. A tým, že to musím spraviť tak dobre, môžem to spraviť tak dobre, aby som to všetko preskákal. No bežte, poďme sem. Zoberieme tieto veci, čo som tu chcel. A ideme skúšať, čo to dá. No takže tu si to uložím, aby som nemusel 500 krát loadovať. Dobre, myslím, že toto preskočíme tak. Ježiši Kriste, poď. Najhoršie je, že aj títo fešáci, keď vám do tých lúčov spadnú, tak aj to môže explodovať. Spôsobiť velikánsku galibádu. Tam je explozívne nádob, bedničky. Ten človek je, to je rado žiť. No a toto ako preskočím. Kriste pane, to ako spravím. Viem, že jednotka som si mohol takú bedničku pritlačiť aspoň. No tak sa to dá aj teraz. Jo, paráda, sejfujem. Dobrý deň. Otvor sa. Paráda, aspoň som si to sejfol. To budem sa vyhútať, ako? Čo s tým? By som niečo sa aj to zobral? Na tom vyskočil. Teba ťažko. Takéto nádobky. Na moja. No, tak toto bude v prdeli, ako to ja preskočím, čo s tým ja spravím, ako to ja? Pitvora. Skúsim ešte raz. Paráda. Som to najradšej podliezol, ale myslím, že toto je, toto tu je asi veľmi ťažké. A čo, ty nejdeš so mňou? Ja to skúsim skôr skočiť. Piči, zase. No dobre, vyskúšam to párkrát popreskakovať. Skoči. Dobre, nefunguje, takže je to príliš vysoko. Musím si nájsť nejaký alternatívny spôsob, ako to. Nejaký. Ježiši Kriste, pane. Pre Boha. Prečo? Nie. To si snaď robím srandu. Bola malá, to sa dala preskočiť, ale toto je tento zvyšok tu. Kriste pane. Ja sa bojím tu aj chodiť. Ale oni tu voda čo pokazí ma, čo potom? Ježiši Kriste, ježiš. To je ďalšia, kade mám ísť, kade kam? To uložíme. Joj, len ho za príliš blbo zohol. Najprv sa zohnem, potom idem. Tak, presne takto. Horšie je, keď aj túto jednu bedničku odstránim, Ježiši Kriste. Pre Boha. Môžeš nestrieľať len tak, keď ťa o to neprosím. Takto ťa preskočím. Ježiši Kriste, pane. Zohníme sa a ideme dopredu. Presne tak. Dáme si páčidlo. A nie, radšej necháme píšte, lebo náhodou tam to dáky ujovia a bude zle. No vidíš, pekne si skočil. Bože moje. Jaj bože, ako sa sa na druhú stranu. Chce mi stať to?
Chce mi sem, preboha, chce mi tam. Dobre. Podlezíme. Sme tu, uložím si to, nech je čo sa... Nech sa čo sa deje, uložím si to. Tak, tady to. Tady to? Nie. Bojím sa, že keď to rozbijem, tak... Á, chvála Bohu. Chvála Bohu sa nič nestalo. Dobre, podlezieme. Už som dobre na tom, Ježiši Kriste, Pane. To už bolo tak preskočiť nejak a toto. Podlžiem to. Ježiši Kriste, Pane, mňa mne odľahlo. Dobre, podlezené. To sa nepodlezie, takže musím stať. Nie, prosím vás, nie. Dobre. Bednička levitujúca. Nevidím. Kade mám ísť? Ja skade neviem, skade. Kde by to je? Postavím sa, zoberiem to ako chlap. Jo. Paráda, len toto bude, asi som, neviem, kde som. Aha, už viem, kde som. Takže som to zbytečne robil. Zohneme sa. Skúsme takto preskakovať. Aučičko. Moda, že tu popadalo. Na čo tu popadalo? No ja mám teraz získať, kde to je to? Nemyslíš vážne toto. Nejaká bedničku som si mohol zobrať. Alebo teba aspoň. Po autičku. Ježiši, som sa dal po aute vyskočiť. No. Skúsime to takto spraviť. Poď. Dobre. No, už som dal skoro, takže to ešte raz skúsime. Nechcem ísť pod auto. Chcem ísť na auto. Tak. Skoč tým priliaga hnusno. Dobre. Držíme. Ak sa nemýlim, tak skúsime skočiť tam. Jo. Parada, skočíme na bedničku. Jo. No a teraz nízka deň, tady je to. Oh yeah, baby. Starý počítač. Lupa. Som pán hodinár a pozerám. Pozeráme si rakety, aj si kľúčik pozrieme. Kľúčik je krásny, dáme si veci pod lupu. Krásny, BD40, to si dáme pod lupu, pozrieme si to zblízka. Návod na použitie, nastriekajte do úst, len nie pod pazuchy. No dobre, poďme preč, poď. Zhoď odpadky. Sem zahodím odpadky, ježiši, kde ste pod. Ahoj. Dobre. Doplníme sa. Áno, to je dobre, poď, bude stovka. Bože, 1% tam ostalo. Takže by sa bolo dôvod vrátiť. Ako toto. Poďme späť. Dobre, späť sa mi neoplatilo. Na šťastie to mám bolo sejfnuté, takže... Problém. Ale... Či si... Troška rapavý chlapec. Dobre. Skúsme pozabrať, ako Tony Hawk Pro Skater. Dáme slide. Poď, vyskoč na zabratne. Dáme slide. No, horšie je, že... Musím si to uložiť. A keďže máme veľa nábojov. Tu... Aby som to nebol zneškodnil, bol by to explodovalo. No a teraz ako človek môžem... Nemôžem. O! Aaaa! Paráda, som tu. Aha, čo máme? Jo, ako fajn rúčka. Poďme dole, čím skôr. Dá sa s ním strieľať? Strieľaj s tým. No, vidíš.
Ňom. Uložíme si to. Čo, prichádzajú? Ňom. Mušky, útočte, mušky útočné. O, je to paráda, lehnou si na záda. Dobre. Náboje, rakety, tu je ďalšia. Sa nám zíde ani neviem kedy. Toto mi není treba. Počuj, nemal by si ísť do dôchodku. Už si príliš starý na túto robotu. Ani len ty. Nič, nezavrete. Dáme, tu si to safeneme, uložíme. Myslím, že tu si gameplay aj ukončíme dneska. Takže ak sa vám hra páči, nás budete dať like, komentovať, prihlásiť sa k odberom. Zdieľať a sledujeme sa pri ďalšom gameplay. Kúže na hru Black Mesa. Ale sa mi pozeraj do očí. Pozeraj sa mi do očí! No, ak sa mi páči, dáme. Takže, majte sa pekne. Čaute!